Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić odcestoval dnes ráno na dvojdňovú návštevu Moskvy, kde má naplánované stretnutie s prezidentom Ruska Vladimírom Putinom. Vučića na letisku v Moskve privítal zástupca ministra zahraničia Aleksandar Gruško a veľvyslanec Srbska v Rusku Miroslav Lazanský. Zajtra sa srbský prezident zúčastní na vojenskej prehliadke, a to pri príležitosti zaznamenávania 75. výročia víťazstva nad fašizmom v druhej svetovej vojne. Americké noviny New York Times zverejnili informáciu, že 27. júna sa srbský prezident Vučić má v Bielom dome stretnúť aj s americkým prezidentom Donaldom Trumpom. Na území obce Stará Pazova nie je zaznamenané žiadne nakazenie koronavírusom. Posledný prípad bol zaregistrovaný 10. júna u 34-ročnej ženy, predposledný 1. júna u 24-ročného mladíka. Od konca apríla a v máji nebol zaznamenaný žiadny prípad. Posledné dva prípady za posledných 60 dní, to je ukazovateľ, že v Starej Pazove nie je ohnisko vírusu, aj keď sa vírus sporadicky objavuje v iných častiach Srbska. Všetci občania, ktorí majú akékoľvek podozrenie, že by mohli byť nakazení koronou, majú sa ohlásiť v COVID-ambulancii, ktorá sa nachádza v budove tzv. Antituberkulózneho dispanzera pri Dome zdravia v Starej Pazove, kde im i hneď vezmú vzorky na testovanie. Nosenie ochranných rúšok v zatvorenom priestore bude povinné. To je jeden zo záverov najnovšieho zasadnutia republikového krízového štábu. V dôsledku zvýšeného počtu nakazených krízový štáb odporúčil formovať dve ústredné COVID-nemocnice, a to v klinicko-nemocničnom stredisku Bežaninská kosa v Belehrade a na klinike pre pľúcne ochorenia v Niši. Pripomíname, že aktuálne údaje o počte nakazených sa denne obnovujú na stránke covid19.rs a za posledný deň bolo testovaných 6025 občanov, z čoho 102 vzoriek bolo pozitívnych. Odmeňovanie najlepších žiakov v jednej z najväčších škôl v Staropazovskom okrese v základnej škole Božko Palkovlevič Pinky sa konalo aj tohto roku, a to včera, bez ohľadu na to, že od marca ostali školské lavice prázdne. Zo 114 úsmakov titul Žiak generácie získala Jovana Rackovičová zo Starej Pazovy a vukové diplomy získalo 12 maturantov. Najlepšou športovkyňou tejto generácie je Nikolína Vršková a športovcom Vukašin Ďurdevič. Ďalšia generácia teda ukončila základné vzdelanie a do ďalšieho obdobia im vedenie základnej školy zaželalo veľa úspechov a dosiahnutie svojich snov. V priebehu včerajška najviac dažďa, a to až 44 litrov na meter štvorcových, napršalo v Starej Pazove a Vojke. V Golubinciach zaznamenali 40 litrov na meter štvorcový, v Novej Pazove 39, v Surduku 37, na Petrovičovom Salaši 35 a podľa údajov zo staropazovského podniku Napredak najmenej zrážok bolo na Busiach, a to 34 litrov na meter štvorcový. Kvôli premočenej pôde poľnohospodári najbližšie dni nemôžu riadne pracovať na poliach. A keď sa pozrieme globálne na Srbsko, v dôsledku výdatných zrážok sa vylialo niekoľko riek a v 8 obciach je vyhlásená mimoriadna situácia. Medzi nimi je napríklad aj Ľubovia, kde rieka zbúrala 3 mosty a zaplavené sú aj domácnosti a na viacerých cestách je zastavená premávka. Mimoriadna situácia je aj v Osečine, v Krupini, Loznici, Malom Zvorniku, Arili, Kiosieriči a v Lučanoch. Dávame vám do pozornosti slávnostné služby Božie, ktoré sa budú konať vo štvrtok 25. júna, a to pri príležitosti 250. výročia od prvých služieb Božích, ktoré sa konali na tomto území presne 25. júna v roku 1770 pod šírym nebom. Tento štvrtok sa slávnosť začne o 10. hodine v evanjelickom kostole v Starej Pazove a potom, ak počasie dovolí, sa zástup presunie na priestranstvo medzi kostolom a starou farou, kde bude prebiehať ďalšia časť programu. Medzi pozvanými sú všetky cirkevné zbory z Vojvodiny a ďalší dôležití predstavitelia. Na Starej fare si budú môcť veriaci pozrieť aj výstavu venovanú 250. výročiu príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy.
Najlepší tenista Novak Djokovič zverejnil, že je pozitívny na koronavírus. Okrem neho pozitívna je aj jeho manželka Jelena, no ich deti majú negatívne výsledky. Djokovič vyhlásil, že sa cíti dobre a nemá žiadne symptómy. Otestovať sa dali včera hneď po príchode do Belehradu. Finále Adria turnaja v Zádre je zrušené. Koronavírusom je nakazený aj tenista Grigor Dimitrov a ďalší traja tréneri a členovia tímu. Djokovič ďalej povedal, že všetko, čo urobili v predchádzajúcom mesiaci, robili z čistého srdca a s dobrými úmyslami. Pripravovaný Adria turnaj bol humanitného charakteru a jeho cieľom bolo pomôcť tenistom z regiónu, umožniť im také podmienky, aby hrali, zarobili a na ten spôsob ľahšie prekonali toto ťažké obdobie. Tiež cieľom tohto turnaja bolo podporiť viaceré humanitárne fondy. Za prítomnosti 26 delegátov futbalového zväzu Vojvodiny v Národnom dome futbalu sa konalo druhé riadne zasadnutie zhromaždenia futbalového zväzu Vojvodiny, ktorý v roku 2019 zaznamenal významné jubileum, a to 100 rokov od vzniku. Delegáti sa zaoberali správami o doterajších aktivitách a financiách za minulý rok a tiež hovorili o ambíciách do konca roku 2020, ktoré sa týkajú zlepšenia súťaží a práce inštruktorov, rozhodcov a trénerov. Perspektíva futbalu vo Vojvodine je dobrá a viditeľné je aj napredovanie vo futsale a v ženskom futbale, bolo povedané na stretnutí. Na stredu meteorológovia predpovedajú polooblačné počasie, najviac oblakov ráno. Počas dňa by mali výjsť slnečné lúče, no opäť nevylučujú ani krátkotrvajúci slabý dážď. Hodnoty na teplomery od 16 do 25 stupňov a mierny vietor bude fúkať prevažne zo západu. Na záver sa pozrieme aj do vojvodinského kalendára. Pri dnešnom dátume sú mená Zeno a Zena a pri zajtrajšku je napísané Ján Krstiteľ. Toľko z obsahu dnešných správ. Pekný zvyšok dňa.